A nie je to tá baba, čo tetuje? No mňa sa pýtaš. Tetuje? Tetuje. No tak to viem, on ja neviem, ako sa volá. Krátko ja som bol s ňou aj na jednej výrobe, sme niečo natáčali. Viem, ja poznám tiež, viem. Ju. Áno, moja dcera to miluje tiež ju, lebo robí to isté. A viem, no, ako vyzerá. No ale chápu, my sme spolu, lenže ja mám ADHD, ja neviem mena. Ja dneska Miškovi hovorím Vladko. Ferko, ale ja som Vladko. Ja je dobre. Ona je taká krátkovlasá blondína, žila v Amerike, nejakú žije. Aj žije. Áno, veľmi počkaj. Dobre tetuje, všelijaké hviezdy. Vyhral som nad ňou v jednej súťaži. Moja dcera to pozerá, viem, že no, je tam, má veľa sledovateľov, followerov, celý svet ju pozná, tetovala už naozaj veľké hviezdy. Rád by som bol, keby tetovala aj mňa. Ale no tak. Na krku. Tam by som si napísal hneď os. Teraz. Ale prvým menom viem, že sa volá Ivana. Ivanka? Áno, áno, presne, Ivana. Ale druhé neviem. Ivanka tá prvý. Ivanky! Akože máme? Máme! Inak aj mňa prekvapilo toto, že berieme to, hej? Áno. Ivanka, ahoj. Prepáč, ospravedlním sa ti. Ivanka Beláková sa volá táto dáma, ktorá je známa vo svete aj ako tattoo art. Už ich netrapte, necháme to prvé meno. Takže necháme to takto. Dáma, ktorá by som teda vám ju trošku predstavil, naozaj žije v LA, je mimoriadne známa medzi veľkými svetovými hviezdami, pretože ste ich tetovali. Áno. A dokonca je to, že majsterka tetovania a jej tetovanie bolo vyhlásené ako dočasné výtvarné umenie. To znamená, čím si špecifické?